Dobré ráno z Luček, kde se dnes touláme na našem špacíru a budeme si právě o těchto lázních povídat. Takže kúpele Lučky patria medzi najstaršie kúpele na Slovensku. Sú jedinými termálnymi kúpeľami na Liptove. Sú otvorené celoročne a patria medzi najlepšie termály na Slovensku. Jaké léčebné procedury tady na nás čekají? Takže klient sa tu môže si tu vychutnať čokoľvek. Od tých vodoliečebných procedúr cez masáže, teploliečbu, svetloliečbu a samozrejme celoročne otvorený Aquavital Park, čo sú vonkajšie bazény, vnútorné bazény a vitálny svet, takisto vnútorný ako aj takto pod holým nebom. Vy tady máte svůj vlastní speciální minerální pramen. Áno, voda v kúpeľoch Lučky je liečivá, je to termálna minerálna voda. Používame dva zdroje, ktoré sa používajú nielen v bazénoch, ale aj vo všetkých kúpeľoch. Na co se zejména tady u vás v lázních zaměřujete? Na které indikace? Takže kúpele boli v minulosti známe len ako ženské. V súčasnosti už liečíme pohybové ústrojenstvo, ženské choroby, onkologické choroby, nervové choroby, choroby z povolania, žalúdočné problémy, netuberkulózne choroby dýchacích ciest a naša voda je veľmi vhodná aj na liečbu prevencie alebo na prevenciu a liečbu osteoporózy. Jaké je složení zdejšího pramene? Naša voda má vysoký obsah vápnika, železa, stopových prvkov a čo je veľmi dôležité, má vysokú mineralizáciu. Pokud sem přijedu a nebudu se chtít, tak říkajíc, jenom louhovat v lázních, mám i nějakou jinou možnost vyžití? Samozrejme, keďže my sa nachádzame na Liptove, na rozhraní Oravy a Liptova, máme unikátnu polohu. Klient tu môže využiť výlety do okolia, turistiku, cykloturistiku a takisto v zime nedaleké najznámejšie lyžiarske strediska alebo najväčšie lyžiarske strediska na Slovensku. Pane řediteli, kde se v tuhle chvíli nacházíme? Nachádzame sa v západných Tatrách, Roháče, Spálena, lyžiarske stredisko. Je to najväčšie lyžiarske stredisko na Orave. Teraz sa nachádzame vo výške 1500 metrov na hornej stanici Novej sedačkovej lanovky. Je to zároveň vrchol lyžiarských tratí. Lyžiarske trate tu máme pre všetky kategórie lyžiarov, pre náročných, menej náročných a dole aj pre začiatočníkov. Samotné stredisko má 2 sedačkové lanovky, 3 vleky, kapacitu prepravnú 5000 ľudí za hodinu. V okolí je okrem lyžovačky je čo pozerať, máme tu atrakcie, je tu vodopád rohatský, sú tu krásne plesá a samozrejme dookola môžete vidieť krásne hory, krásna príroda. Keď ľudia k nám zavítajú, tak tiež po lyžovačke môžu ísť navštíviť termálne bazény Oravice, čo je vzdialené odtiaľto 11 kilometrov. Tedy každý člen rodiny si tady najde to, co ho nejvíc zajímá? Samozrejme, je tu pre deti, je tu lyžiarska škola, si môžu v zime, keď hovoríme o lyžovačke, lyžiarska škola, snowboardisty v zime býva otvorený na jednej zjazdovke snowboardový park, samozrejme lyžiari a takisto tu v Roháčoch odtiaľto hore na Predný Salatín je oficiálna skialpinistická trasa. V dnešní době jsou velmi často moderní takové ty stezky, chodníčky po horách, kam často mohou i handicapovaní. Najdeme něco podobného i zde? Najdeme tu na Orave a konkrétne v Zuberci trasa od z dola, ako je parkovisko, kde sme prišli z centrálneho parkoviska. 4 km hore je asfaltová cesta po Tatľakovú chatu. Tam sa dá ísť, je to stavané aj pre vozičkárov. Samozrejme, s týmto handicapom i mobilných vieme previesť, poskytnúť tu na sedačkovej lanovke. A jak je to s bezpečností? Co když jsem trošku strašpitel a budu se bát? To sa nemusíte, priamo tu na trati máme zazmluvnenú profesionálnu horskú službu, ktorá každý deň má službu, takže netreba sa báť. Samozrejme okolo trati sú bezpečnostné prvky, sú naťahané v nebezpečnejších miestach siete, stožiare sú obalené žinenkami, tak dbáme o to, aby sa nikomu nič nestalo. Žádný strach a vydejte se na cestu.